28. januára sa na Detvianskom zimnom štadióne uskutočnila akcia s názvom Deti na hokej. Zúčastnili sa aj deti prvého stupňa z okolitých základných škôl. Žiaci boli rozdelení do 5 družstiev a na ľadovej ploche boli pre ne pripravené stanovištia s rôznymi disciplínami. Na akciu mohli prísť naozaj všetci žiaci, keďže organizátori z klubu MHK Blesky taktiež zapožičali aj korčule a prilby. Je to séria podujatí, ktoré prebieha na celom Slovensku. Organizuje ju Slovenský zväz ľadového hokeja vždy v spolupráci s miestnymi klubmi. Tuto akciu sme spravili pre deti, aby sme ich trošku prinútili, nie že prinútili, ale chceme, aby prišli trošku zašportovať, keďže dneska sú už známky zakrúžkované, takže školy majú tak povediať trošku voľná, tak sme vymysleli túto akciu so Slovenským zväzom ľadového hokeja a skúšame urobiť nejaký nábor, aby čo najviac tých detí sme mohli k nám, aby začali dačo robiť, športovať, aby nesedili len doma a trošku ten slovenský hokej budeme musieť rozhýbať. Na akciu prijal pozvanie aj slávny hokejista Ľubomír Višňovský, ktorý počas dňa sprevádzal deti cez stanovišťa, ukazoval im rôzne grífy a samozrejme si zahral aj malý zápas. Všetci si prajeme, aby čo najviac detí sa hýbalo a toto je jedna taká z možností, ako dostať deti k športu. Samozrejme, či to je hokej alebo niečo, to je úplne jedno a lepšie než pozerať do telky, tak Dušan Porles ma oslovil, tak som rád, že som tu a že som prijal pozvanie a že môžem troška ukázať detičkám, že aj športovanie je zábava. Samozrejme, chcem ostať pri športe, chcem pomáhať deťom a vlastne robil som to celý život, tak to, čo viem, tak to by som chcel nejak zhodnotiť, no, pomôcť. Organizátorom do budúcnosti držíme palce pri podobných podujatiach a aby boli objavené nové hokejové talenty.